Čo robíme dneska? Ideme hrať. Toto. TikTok je po slovensky. Ja sa hrám to auto, čo ja mám. To je GTR. To je GTR, moje auto. To je super. Free. 300 euro. Ešte netreba mi 300 euro. Dobre, play. Počkajme trošku. Dobre, ďakujem víc. Ešte ďalší potrebujem. Už mám. Ešte ďalší, more. Čo na TikTok dám vec, more. A odkiaľ? Na čo? Dobre, už idem. Koľko musím ísť? 290, 380. No ďakujem pekne. Ide to 299 a potom 300. Ide sa zvyším. Please wait. Ja to neviem, či to je please wait. Skáčem. Tak ne. Počkaj, mi to je. To sa nevie potlačiť. To čo potrebujem. Ďakujem. Fajn. Však ja letím obrovskom. Čego si doletel? Moje okná mi padli. A čo mám robiť? Mám ju jesť. Ako žirafa. A ako to mám ju jesť? Tak dobre. Tam je cesta, ja som už rozumiem. A to potrebujem peniaze. Ty kokot. Normálne ma pošlapal. Vieš to. Dobre, ideme. Po 290. Teraz. Dobil som ten peniaz, more. Dobre som. Edze. Čo to pritom je Edze. Čo tam je peniaz, čo? Dostal som peniaze. A som nedostal peniaze. Ešte jedno skočím. Dobre, ešte raz. Prosím. Teraz. Áno. Dobrý som. Čiže som pri tom 230. To bol furt. Ešte jeden. Tam sa môže, tam je hore. Odkiaľ? Nedostal som ten. Dík, nebo ty dostal som peniaze.
toto. Dip. No už mám hore hlas. Kde to je? Dobra, choď. To sa. Však to je doufám. A kedy? A čak je on. Co to může být světlo? A tu mám město. 230. 230. Máme. Že tam se nestaví do letadla. Ačko. Tento má debil. Aj. Skoro jsem to zabudol. Ďakujem pekne, si i tam to nezišel. Dá, krásne to nezišel. Príďte. Čo mám? Peniaze už naozaj. 500 000 eur mám. A diamanty. Však ja som si ho na 40, čo tam, čo mám ráda už Ferrari. Dajte. Ďakujem. Aj sorry. Toto je jaká hra. Hej. To je moja hra, to som zabudol. Aha, toto som potreboval. Dobre. Jak ses dostala přes vrátního kouzlo sirény? Sirény, more. A odkiaľ? Osko, nemám nabíjačku. Hichu. Dobre, uvidíme sa zatiaľ. Mám 20%. Nedám video.